Hello there a vítam vás pri ďalšom videu z nemeckého servera Cytoxien a dneska si opäť zahráme Minecraft Party. Môžeme ísť rovno na to. No takže hra nám začína a rovno zapadá slnko. No tak čo nám hodíš teda? Trojka. No dobré, nič má za začiatok. Vidím, že ostatní majú vyššie čísla. Dobre, tak čo bude za minihru? Máš nejaká dobrá? Mine Battle. A začíname s PvPčkom. No. To nie je pre mňa moc výhodné. Lebo keď ste videli, ak ste videli minulý diel, tak teda nie diel, ale skôr video, tak viete asi o čom rozprávam. No dobre, dali tu hráčov, yes! Nice, dobre. Tie životy ma zachránili bonusové, a už to asi nie je čo. No dobre, tak let's go. Máme už 3, toľko životov, o 3 naviac. Dobre, ale on tu nič nevyťažil. Niekam, kam sme sa dostali. Dobre, dúfam, že nájdeme nejaký redstone. Oh, nice. Ja si už viac nemôžem mať. Tak trošku ďalej pôjdeme. Nič to nie. Slúpi to recept, kámo. No, asi nejaký aj lepší armor. Ježiš, to má dobré veci. Ne, choď preč. Ne. Tak, skončila nám hra. A ako vidím, hodíme si kockou. Tak, niečo dobré daj. Poď. Yes, 5, nice. To je pekná odmena za ten jeden kill, podľa mňa. Pre mňa to je obrovský úspech. No dobre, a čo bude za minihru? No, vidíme čo. Tak. Elytra Race. Dobre, to už poznáme. To sa už nemôžem vyhovárať, že tomu nechápem. No poď, traf sa. Alright. Je to... A dobre, to v pohode. Ne, moc nefungovalo. Ja nemám boost, aha. Už chápem. Dobre, poď. Dobre. Ako mám ísť teraz? No dobre. Tam som mal neskôr problém. Nevedel som, kam mám ísť. Ale dobre, myslím, že v pohode. No, tak asi nie v pohode. Dobre, niečo dobre, dúfam, že aspoň hodíme. Jednotka. A prečo je taká tma? Dúfam, že niečo na vo videu budete vidieť, ak nie, tak sa za to ospravedlňujem. Neviem, prečo tu dávajú takúto tmu. A Dragon Escape, nice. Túto hru veľmi rád. A nová mapa. Ktorú som si nechal. No tak poďme na to. Tak. Hore rýchlo. Teda čo dáme preč? To nevyrušuje. Je tu väčší kľud. Ale nie, ach jaj, je už teraz v petách.
rýchlo vybral. Preč. Už som videl jeho krídlo. Prosím, rýchlo ujdi. Ujdi. Už sa začal strieľať. Svoj kule. Dobre, preskočili úspešne. A tam máme otáznik. Nezoberieme. Ne. Nie. No dobré. Ale vidím, máme nový rekord, minúta a 10 sekúnd. A to je podľa mňa v pohode. No, hra skončila. A 11. sme skončili. Ak sa mi dneska nedarí. Tak aspoň kocka niečo, ty mi dobre vytoč. No, 3. To je ani dobré. Tak, Guardian. Nedávaj mi Mining Fatigue, čo to volá. No poď. The floor is lava. Teraz nie som si istý, či viem, čo to je. Možno viem. Ne, už viem. To je TNT run. Je. No dobre, ešte, že tu je jedna vrstva. By som už rovno prehral. Túto hru som raz tryhardil. Tak, dobré. Dobre, tu sa premiesnime. Musíme každý blok využiť. Dobre, nepodaril sa. Idem si pre otáznik. Čo to je? Aha, môžem sa zachrániť. Dobre. Bude sa určite hodiť, keď budem padať. Dám si to pre istotu do ruky. Neviem, prečo som si to nedával preč. Nestihol som. Tak, hra nám skončila. Nice. Dobre, hode kocka, ne. Vlastne to. Ale ne, ten hoj nám dal jednotku. Ne, to je zlé. Nepotávávaj, ale peklo. Teraz mám to, že to trošku sekám. No tak, čo bude teraz za minihru? Niečo pre mňa. Také bolo. Musical chairs. No a teraz už viem presne to, čo máme robiť. Pamätám si, ako to minule skončilo. No, kde je to? Dajte mi vozíky. Tu je. Dobre, som v pohode. Dobre. Tu máme otáznik, ale to si už nás dobré. No. Dobre. Sme v pohode. A ostatní už nemôžu si ísť. Skúsim to takto v tretej osobe. Ten otáznik si berem. Dobre, dali sme to. Yes, dobre. Tio, sme tretí, dobre. No dobre, tak to sa nám dosť dobre darí. Dobre, stoja si, počkám na loďku.
Ach, no poď. Dobre. No, yes, sme druhý, nice. No, nevadí. GG. Dobrá hra. Tyjo, druhé miesto, to sa mi ešte nestalo. No som na seba pyšný. Yes, 5. Druhé miesto, nice. Poď, niečo dobré hoď. 4. Ešte druhá by mala byť, myslím, nie? No presne tak. Nemýlil som sa, poď, niečo dobré. 3, no dobré, no nevadí. To je dokopy 7. Tak. To nás dosť určite nabústi. Skoro sme vyhrali. No dobre, tak čo bude ďalšia minihra? Zvedavý. Paintball. Ach jaj, to nemám moc rád. To mi nejde moc. Niečo niekoho zabijem, tak, alebo eliminujem, tak väčšinou eliminujú zase mňa. Dobrý deň. Dal som niekoho? Neviem ani. Poď. Ach jaj, ne. Idem si takto z boku. Dobrý deň. Hej, tak poď. Ach jaj, ne. Okej, no. Ja mám 0 kilov. Dobre, Nikos. Som si dal. Poď, ale yes. Dobre. Dali sme. Ale. Poď. Ach, ne. Ach, nedarí sa mi nejako. Prekvapivo. Poď. Hej, to nie fér. 2 na 1. Poď. Ach, jaj. Ja tam... Ten raz, nie. Ach, jaj. Poď. Yes. Dobre, ten bol dole. Ach. Dobre. Uf, konec. Dobre. Tak. 5. miesto. Dobre. Zaujímavé. No dobre, niečo nám vytoč. 3. No, mohlo by byť lepšie ako. Nechcem nič hovoriť. No dobre. Čo bude ďalšia minihra? A už je konec. Ak sa vám video páčilo, dajte prosím like a odber. Budem za to veľmi rád. Uvidíme sa na budúce a čau.